Krivé obvinenie je trestný čin. Ako trestný čin je definovaný v paragrafe 345 trestného zákona. V odseku 1 sa konkrétne uvádza, že kto iného lživo obviní z trestného činu v úmysle privodiť jeho trestné stíhanie, potrestá sa odňatím slobody na 1 rok až 5 rokov. Čiže krivé obvinenie máme definované tým, že niekto niekoho lživo, teda nepravdivo obviní z trestného činu a zároveň má úmysel mu týmto nepravdivým obvinením privodiť jeho trestné stíhanie, teda aby polícia a prokuratúra začala túto osobu vyšetrovať. Ak chcete teda na niekoho napísať trestné oznámenie, dávajte si pozor na to, aby ste v ňom neuvádzali nepravdivé informácie. A pokiaľ máte k dispozícii dôkazy, treba ich označiť, prípadne aj priložiť k trestnému oznámeniu. Pokiaľ si určitou skutočnosťou nie ste istí, odporúčam to uvádzať v trestnom oznámení ako domnienku, teda domnievam sa, že tá a tá osoba v tú a tú hodinu napríklad niečo ukradla a podobne. Dokonca aj v prípade, že vieme, kto trestný čin spáchal, ale aj tak si nie sme 100% istí, môžeme trestné oznámenie podať ako trestné oznámenie na neznámeho páchateľa. Teda napríklad, keby som chcel nahlásiť krádež auta, tak iba spomeniem, že kedy mi bolo auto odsudzené, z akého miesta a napríklad aké osoby sa okolo vyskytovali a podobne. Teda nemusím nikoho konkrétne obviniť, ale dám prokuratúre a polícii aspoň nejaké indície, aby vedeli, koho môžu vypočuť ako svedka, prípadne kto by mohol byť približne páchateľom. Trestné oznámenie sa podáva buď polícii alebo na prokuratúre. Pokiaľ v trestnom oznámení uvedieme iba pravdivé informácie, nemusíme sa báť toho, že by sme spáchali trestný čin krivého obvinenia. Pokiaľ je to možné, je vhodné trestné oznámenie podať spolu s inými osobami. To platí aj o podávaní rôznych podnetov, sťažností, petícií a podobne. Čím viac ľudí je v petícii alebo v trestnom oznámení uvedených, tým je väčšia pravdepodobnosť, že polícia bude prikladať tomuto oznámeniu váhu a takisto je to výhodnejšie aj pre prípad, že by sa nám páchateľ nejakým spôsobom chcel pomstiť alebo nás chcel nejako ovplyvňovať. Tento podcast je súčasťou iniciatívy Viac rovnosti, kde sa usilujeme o to, aby medzi občanmi boli menšie majetkové rozdiely, aby politiku nerobili iba bohatí podnikatelia a aby politika naozaj slúžila väčšine a nie iba vyvoleným oligarchom. Pokiaľ sa vám naše ciele páčia, pridajte sa k nám. Je to nezáväzné a naozaj potrebujeme každého.